Určite áno, pretože v tomto biznise pôsobím, čiže ja tomu naozaj verím. Druhá vec je tá, že samozrejme záleží aj od typu človeka, čo vlastne od toho podnikania očakáva. Aj keď viem si predstaviť, povedzme, že v rámci franchisingu môže ten človek podnikať v malom a môže si samozrejme nastaviť tie svoje ciele tak, ako on potrebuje a môže podnikať aj vo veľkom. Záleží, akú franšízu si vyberie. Ale sú tam veci... Ja som zažil naozaj mnoho majiteľov tých našich kancelárií. Nie každý ten systém dokáže využiť naplno vo svoj prospech. Rozumiem. Alebo chce. Čiže to je jedna vec. Nie každý... Predsa každá franšíza je trochu iná, ale tým spoločným prvkom je, že nejaký systém tam je a nejaký systém treba dodržiavať. Jasne. Pretože ak by nebol systém, tak sa to rozletí. Úplne Čiže rozumiem. musím chcieť aj trošku rešpektovať nejakú autoritu, aj keď je treba povedať, že ten náš vzťah je aspoň v mojom ponímaní je partnerský. Nie je to vzťah nadriadený, podriadený, ale partnerský. Ale musíme sa navzájom rešpektovať v tom, že každý má tú svoju úlohu v tom systéme tak, aby ten systém naozaj fungoval. Rozumiem.